Andrej, čaute, som Tripedo a dneska vám poviem v tomto videu, prečo sú dlhšie vychádzali videa. Je to jednoduché, lebo som stával na Minecrafte toto. Áno, viem, je to ako lyží chodom v Minecrafte, ale mne sa to veľmi páčilo, tak až som si to chcel povedať. A ku tomu som niečo dodal. Je tu iná fontána. Nestal som to kreatívne, tu máme tie glowstony. Tak tu máme dnuka, tu máme posiel, tam je enchanting miestnosť, tu máme sklad. Tu máme port a to je také všetko. A tu máme ešte koňa a futbalové ihrisko. Chcel by som vám povedať, že možno budú vychádzať videjka z Minecraftu, ako tu niečo budeme stavať. A ešte niečo som chcel ukázať. Keď som tu kopal ďalej na toto futbalové ihrisko, tak už som si nevšimol, že tu už dole, a tu si pozrime. A už som dole. A tu dole budeme niekedy kopať. Nie, budem to robiť určite za kamerou niekedy, možno natočím ako to. Ja som to ani celé nepozeral, môžeme si to teraz prehľadať celé, to je to úzke. No zavte si to do game modu, aby to tak, game modu 0, ešte nejaký blok, kamene, utesníme, čau voda. A tu už je pani láva. To budem snažiť utesniť, aby som tu mohol kopať. No tu už asi všetko. Kopem si niečo nájdeme. Všetko tie suroviny, čo tu nájdem, to vykopem až v survivali, dám si game mode 0. Asi už tu budem kopať za kamerou neskôr. No a to bude asi všetko. Chcel som povedať to, že budem točiť, to už som hovoril. Ale tu som ešte ďalej nešiel. Ešte tu prezrieme si. Čestný hľadom. Aha, je to pier. Je to pier, pardon. Niekedy to bude stísne. Ja tu všetko vykopem a skúsim nájsť. Už som sa dokopal sem, no a tak rebríkom pôjdeme hore. Asi to skrátim, viem až potom. Určite budem sa viem, že aj Craft také niečo urobil a mne sa to zapáčilo, tak som niečo také urobil. Pojeme ešte určite nižšie a to bude preskúmame túto roklinu. A to bude asi všetko na dnešné video. Tak ja si za ňu učím. Počkaj, ukončíme to v mojom dome. Napríklad tu. Ja sa za mňa lúčim. Čaute.